pokoj. Zhodou okolností aj ja mám dnes narodeniny. Ježišmaria, ja som na to zabudla. Miško, všetko najlepšie. Ďakujem pekne. Dožil sa. Poď, vy ste bližšie, lebo my nedoplujeme. Jubileum, lebo v mojom veku je už každý rok jubileum, však to poznáte, ale... Na teba sa pozrel, Olga, ja sa mne dovidí. Ale... Jubilant. Áno, mám 40 rokov, a 40 rokov, ale... Ale spomínam si, že ja napríklad som dostával, keď som bol mladší, že vždy krásne dary. Teraz, ako po 40-ke, dary, ktoré vôbec sú mi absolútne na nič. Napríklad na posledné narodeniny som dostal plechovú cedulku s nápisom kitchen. Kitchen. Som sa anglicky z pesničiek učil, ale kitchen. Na čo mi to je? Nebývam v jaskyni. Ja viem, kde mám kuchyňu. Akože... Môže sa stať niekedy, že ja prídem do mojej kuchyne a tam samo stojí a močí do mojej mikrovlnky. Ja hovorím, čo robíš, Samko? Že ja, keby nemáš tú cedulku, kečom? Keby si tu mal, tak ty nemočím. Ale úplne najhorší dar, ktorý som dostal, bolo plech na pečenie, ktorý bol väčší, jak moja rúra. Podarujem. To sú také dary, no. Ja mám starú vypečenú rúru.